Modrý, ideme. Vítajte, je tu Duel šampiónov 2026, súťaž najlepších kvízových hráčov na Slovensku. Sledujete súboj o bronzovú trofej. Súboj, v ktorom proti sebe nastúpia títo dvaja hráči. Ahojte. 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 Trošku skôr som začal. No, mám tu so sebou pána moderátora našej super súťaže Duel šampiónov. Ako hodnotíte zatiaľ semifinálové zápasy, ktoré už máme za sebou? Čo hovoríte na to? Perfektná show, úplne, že parádne divadlo vedomostí, pretože tí najlepší mali, si zoberte, 45 správnych odpovedí. A Juraj aj Dušan, ktorí vlastne prehrali, tak tiež predviedli úplne, že parádne výkony a rozhodovali detaily. A tento duel šampiónov, ja hovorím stále každému, kto sem príde, od tej, dobre, nie 32, ale od 16, alebo od 20, 20 je takých, že každý môže vyhrať. Každý z tej 20. A tu už ani nie je hanba vypadnúť prvý. Z najlepších, keď vypadne prvý, už ani to nie je ani náhodou ani hanba. A v dueli šampiónov prakticky nie je hanba ani vypadnúť na začiatku. Veď Dušan Chamula dvakrát vypadol v predchádzajúcom ročníku, aj v tom predtým, v prvom kole. A je to úplne, že špičkový hráč. Je. Vedomosti sú tu neuveriteľné tých ľudí. Máte nejakú predikciu na to, že ako môže, teraz budeme mať pred sebou duel šampiónov vlastne o 3. a 4. miesto a finále. Máte nejakú takú predikciu, že kto by mohol byť, nejaké také umiestnenie? Viem, že je to taká sporná Ja som otázka, si fakt myslel, že Dušan Chamula vyhrá. Áno? Ja som videl na ňom, že je tento rok taký úplne nabudený. A to je o tom, že kto ako chytí takú slinu, takú pohodu pri tom odpovedaní. A Juraj chytil tú slinu minulý rok po víťazstve nad Evou. A tam si začal veriť. Tam som videl, že to jeho sebavedomie išlo. A duel je často o psychike a často sa to láme na jednej, dvoch otázkach. Tak to bola aj semifinále. Ono to je ako ten tenis. Že láme sa to na jednej loptičke. Idete super a potom zrazu sa to úplne otočí. Takže tam sa to zlomilo v Jurajovom prípade. No a teraz Juraj aj Dušan sú podľa mňa veľmi vyrovnaní. Peter Švéd má formu neskutočnú, veľmi dobrú, áno. Ale ten Jakub zase nemá nervy. On ide stále rovnako. Áno. Včera bolo vidieť vlastne aj Jakub, keď bol s týmto Dušanom, že u toho Dušana už boli trošku vidieť emócie, že bol vidieť, že už je nesvoj. Zariskoval a nevyšlo mu to. Nevyšlo. Takže bolo to tak, že Predikcia je... ja neviem. Dajme u prvý, druhý, aby sme neurazili štvrtého. Dobre. OK, takže pravdepodobne. Jasné, osobný názor, jasné. Myslím si, že Peter Švéd vyhrá. Som podobného názoru, ale podľa mňa to bude extrémne dobrý duel. Uvidíme. A užijeme si ho. Bodaj by. Ďakujem veľmi pekne. A že si užijeme aj zápas o 3. miesto, lebo aj na ten sa veľmi teším. Aj ja sa veľmi teším a dúfam, že dneska budeme odchádzať s úsmevom, lebo včera to tak nebolo. Ja musím byť nestranný, hej? No, to je jasné, to je samozrejme, preto hovorím, že prvé a druhé si radšej prejdeme. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. No, včera sme už nemali veľmi veľa času ani asi chuť. Nechcel som už robiť toto video, lebo som videl, že už že nebola taká super náhoda, jak som čakal, že bude. No, my sme si vlastne spravili také toto úvodné video na začiatku pred všetkým. Prejdeme si tak pomalšie, že bol prvý semifinálový, vlastne prvé kolo a druhé kolo, že? Ako hodnotíš to prvé proti Petrovi v semifinále? Čo, bol lepší a vychytal lepšie otázky ako ja. No, keď si tak zoberieš, tak v tom prvom kole vlastne si mal náskok, si mal pár 100-eurový náskok, ktorý sa mu podarilo dobehnúť a tam vlastne si prehral o 30 eur. O 30 eur, ale som si myslel, že potom v druhej hre predbehnem, ale som si myslel zle. No, bohužiaľ sa to nepodarilo, No. ale
Však dobre, dneska sme tu zase. Dneska je vlastne boj o 3. 4. miesto. No. Áno, začíname o 10. takže približne za hodinu. Čo hovoríš na súpera? No, tak silný super to je. Ja som ho nechcel veľmi do súbeho 3. miesto, a už keď sa tam dostal, tak skúsime, no. Je to vlastne taký typ skoro ako ja. Vyzná sa tých veciach, ktorých aj ja. Takže bude to určite vyrovnané. Dúfam, že s úspešným koncom pre mňa. Včera bol piatok 13., tak sa mám čo vyhovoriť dneska. 14. Dneska je sobota 14. už to už nie je nešťastie. To už nemalo byť, ale tak nechcel by som dvakrát s sebou prehrať. Ale dobre, aj keď sa náhodou tak stane, vždycky si treba uvedomiť, že ste tu najlepší z najlepších. A tu není hanba ani vypadnúť prvý a ani 4. skončiť, že 4. byť z najlepších je furt lepšie, ak sa sem ani nedostať. Dobré ráno, že? No, to je pravda. No. Takže... A predsa 4. miesto je také smolné, to potom človeka škrie, ako našich hokejistov na olympiáde, že predsa len dostali sa niekam a nakoniec medaila z toho nebola. No tak čo narobíme s nimi? No, po zlate je vlastne bronz druhý najcennejší kov, lebo ten, čo je druhý, sa neteší, ale ten, čo je tretí, sa veľmi teší, že? Takže dúfam, že sa to podarí. No, v Lani som bol druhý, tam som netešil. Presne tak, takže... No, tak dúfam, že sa dneska budem tešiť z 3. miesta, no. No, a uvidíme. Držíme palce, sme tu v podpornom tíme, budeme fandiť a posielať dobrú energiu. OK. Vlastne po tom semifinálovom dueli sme ostali tu ešte a pozreli sme si druhý semifinálový duel, v ktorom bol Jakub proti Dušanovi. Ako hodnotíš ten duel? No, boli dobrí chlapci. Bol to vyrovnaný súboj, prekvapil ma Jakub svojimi vedomosťami a svojimi výkonmi. Naozaj sa dostal veľmi vysoko až do finále. Pritom bol nasadený ako 14. V Lani bol prvýkrát duel šampiónov, bol v najlepšej 8. A teraz hneď postupuje do finále a nie je bez šancí aj na celkové prvenstvo. No, Peter je takisto veľmi silný, takže asi to tak vyzerá, že tí najlepší, ktorí sú momentálne v najlepšej forme, a moje teda aj možno najlepšie šťastie na otázky a na témy, tak tí budú hrať v finále. No. A keď si tak skromne dovolíš spraviť nejakú predikciu, kto si myslíš, že z nich dvoch má väčšiu šancu vyhrať? Ja by som radšej, keď Peter vyhral, by som potom mohol povedať, že budúci šampión ma vyradil v semifinále, to je vždy tak. Áno, je to určite lepšie. Áno. Dobre, ďakujem. No, zase skrášľovanie. Taký Melír, fade, trošku túto potiaľ to na nulku. Umelé myhalnice. Umelé myhalnice a pery mi prosím. A červené, oranžové, Červené, rúžové. červené. OK. Že čo? Nechty, nie. Musíme byť skrášlený pred kamerou. Veľmi sa leskne čelo, keď není púder. Áno? Takto na kamere, hej. To, čo je v pohode na bežný život, tak pod tými svetlami to sú. A ja mám ešte aj takú masnejšiu kožu trošku, takže mňa by to bolo asi viac vidieť. Áno, to potom nevyzerá pekne človeku. Áno, sa to dá potom normálne s vodou zmyť, že? No jasné. Lebo vodou som si Jasné, to vodou zmyť. Kde je ten oblek? Renátka. No, hovoril, že dneska príde v obleku. Ja som povedal, že budem čierno. Povedal ste, že máte nový oblek a že si ho oblečiete. Klamanie priamo v prenose. Ešte, že sme boli dve pri tom. Áno. Keby som bol postupný do finále. To bol taký finálový oblek. To sú výhovory. Že Juraj nerad nosí oblek. Tak, nech sa vám páči. Dobre, pekne. Hviezdy musia mať mikrofón. Že? Kde je to najväčšia hviezda? Čiže najväčšia hviezda. Ježiši Krist.
krásne počuť. Ale jak si, dobre si to zamaskoval. Včera to ani nebolo. Včera to bolo vidno, že? Ideme. Raz, dva, tri, štyri. Dobre? Dobre. Úsmev.